Program 7. kola Nike Handball Extraligy odštartoval súboj 10 záhorákov so 7 Topolčanmi. Po vyrovnanom úvode sa Topolčany dostali do najtesnejšieho vedenia. V 22. minúte navýšil najlepší strelec duelu autor 10 presných zásahov Lazar Panovský na 2 góly. No húževnatí domáci 3,5 minúty pred prestávkou po trojgólovej sérii nielenže vyrovnali, ale naklonili misky váh na svoju stranu, keď Dominik Grich upravil na 14-13. Hostia odpovedali Jovanovským, v závere prvej časti opäť najtesnejšie viedli. 5 sekúnd pred výzdom vyrovnal Kováč, no na polčasových 17-16 napokon upravil Jakub Tóth, strelou priamo z rozohrávky zo stredového kruhu. Polčasová prestávka prospela viac záhorákom. Na svojho súpera vybehli z hurta a zlepšenou obranou znemožňovali Punoševacovým zverencom dostávať sa do plynulej rozohrávky aj vyložených šancí. Oba celky sa príkladne vracali dozadu, čo znemožňovalo súperovi skórovať po každom zaváhaní z rýchlych kontier, no na druhej strane obaja dokázali využiť aj najmenšie zaváhania. V 44. minúte už viedli domáci 26-22 a kontrolovali aj ďalší priebeh. Darilo sa im eliminovať spojky Topolčian, ktoré sa však v posledných 4 minútach spametali a prebrali dirigentskú taktovku do svojich rúk. Domáci neskórovali v závere dlhé 4 minúty, zatiaľ čo hostia 5-krát, no v dramatickej koncovke ubránili najtesnejšie víťazstvo 35-34. Po modre tak dokázali vziať oba body aj Topolčanom. V domácom tíme sa o najviac gólov postaralo 5-gólové trio Roman Valachovič, Lazar Ristič a Samuel Kováč. Záhoráci sa vďaka víťazstvu posunuli v tabuľke na 9. priečku, Topolčany sú u 8. V sobotnejšom trojzápasovom programe potvrdila Považská Bystrica svoje vedúce postavenie a najmä ukázala súčasnú dominanciu, keď na palubovke Nových Zámkov od samého začiatku stretnutia držala opraty vo svojich rukách. Domáci premiérovo skórovali až v 8. minúte, keď Tylandy znižoval na 1-3. Celkovo v prvom dejstve veľa gólov nepadalo vďaka skvelým brankárskym výkonom, pričom najmä Kovačin doslova čaroval. Po hetriku Tylandyho Zámčania necelých 5 minút pred prestávkou stiahli na 2 góly. No keď sa zdalo, že sa priblížia na kontakt, vlastnými chybami posadili favorita na koňa. Navyše Tylandy nepremenil sedmičku a po presnom zásahu pivota Žilinčíka odchádzali Strakovi zverenci do šatní s náskokom 12-9. Do druhej polovice duelu vleteli Považania vo veľkom štýle, keď po dvoch góloch síce kontroval Tylandy, ale nasledovali ďalšie dva a hostia viedli už 16-10. Po dvojnásobnom vylúčení hráčov súpera domáci stiahli na 12-16, ale stále sa im nedarilo priblížiť sa na kontakt. Famózny Kovačin likvidoval aj vyložené šance a nestarnúci Ďuriš dostal po návrate domov krídla. Po trojgólovej šnúre viedla Považská Bystrica 15 minút pred koncom 24-16 a po ďalších troch strelách odskočila na dvojciferný rozdiel. Zámčania akoby vnútorne rezignovali, nevychádzala im spolupráca najmä koncovka, a hostia dotiahli zápas do víťazného konca suverénnym spôsobom, pričom tréner Straka dal šancu aj hráčom druhého sledu. Považská Bystrica triumfovala 33-22 a v 7 zápasoch aktuálnej sezóny zaknihovala 7 víťazstiev. Naďalej kráľuje tabuľke Nike Handball Extraligy s plným počtom 14 bodov. Nové Zámky sú štvrté. Najlepšími strelcami boli 6-gólový Tomáš Valo s 5-gólovým Jozefom Hozmanom v drese hostí. Za domácich nastrieľala dvojica krídel Tomáš Devaj s Marekom Tylandym po 5 presných zásahov. Bojnice valcujú svojich súperov a nezastavila ich ani reprezentačná prestávka. Naopak, po týždňovej pauze doma oskalpovali o oba body vicemajstra z Košíc. Hneď v úvode sa zverenci Tomáša Mažára ujali vedenia a hoci sa hostia stále bez zranených Hriňáka, Daniho a narodeninového oslávenca Baláža, za každým priblížili, vyrovnať sa im nedarilo.
Bojničania výborne bránili a darilo sa im držať na úzde kanoniera Hruščáka. Zlomovou sa ukázala pasáž od 14. do 20. minúty, počas ktorej najmä zásluhou skvelého Luďka Fabiana v bráne Košičania neskorovali. Zatiaľ čo Bojničania boli úspešní až 6 krát a dostali sa do vedenia 12-4. V ďalšom priebehu hostia zapli, ale opäť to nebolo na priblíženie sa a skóre prvého dejstva uzavrel presnou strelou Hruščák, ktorý upravil na 17-11. Bojničanov tento náskok upokojil a po zmene strán poľavili v tempe, čo Košičania využili. Liptákovci sa nevzdávali a trojgólovou šnúrou dotiahli na priateľných 24-27. Domáci sa začali právom obávať o výsledok. V 51. minúte hostia znížili po dvoch strelách Hruščáka na 25-27 a nezastavilo ich ani vylúčenie Straňovského. 4 minúty pred koncom dostal priamu červenú kartu domáci pivot Páleš, čo Košice využili na kontaktný gól z ruky Guziho. Nasledujúce 2 minúty si obaja súperi nič nedarovali a Košice mali v pláne vydolovať zo zápasu, ktorý vyzeral stratený aspoň bod. V infarktovom závere však po chybe v obrane premenil rozhodujúcu sedmičku Michnevič a Bojnice napokon vyhrali 28-26 a na konto si pripísali už 5. víťazstvo v ročníku. V tabuľke im po sobote patrila druhá priečka, po víkende sú tretie. Košičania zostali na 5. mieste. Najlepšími strelcami boli hráči s trojkou na drese, 10-gólový domáci Juraj Briadka a autor 9 presných zásahov v týme Košičanov, najlepší kanonier doterajšieho priebehu súťaže Patrik Hruščák. Ďalší ašpirant na najlepšiu štvorku Hlohovec hostil Modru a hoci v úvode Sporta dominovala, Modrania pod dirigentskou taktovkou skvelého Čura dokázali po dvoch strelách v 14. minúte dotiahnuť na 7-9. Domáci v 24. minúte po dvoch góloch neudržateľného Pechyho odskočili opäť výraznejšie, vyhrávali už 18-11. No v závere prvého dejstva sa hostia zmobilizovali a Marko Jurkovič upravil na polčasových 19-14 minútu a pol pred prestávkou. V samom závere polčasu totiž ešte Modrania prišli o vylúčeného Frna. Souček nepremenil sedmičku a aby toho nebolo málo, dvojku dostal aj domáci Pechy 5 sekúnd pred klaxónom. V druhom polčase sa hostia skoncentrovali a držali zlohovčanný krok. V 40. minúte Marko Jurkovič znížil na 20-24. Po dvoch strelách kanoniera Melníka však Sporta viedla o 6 minút neskôr opäť presvedčivo 29-22. V 54. minúte vykresal nádej presným zásahom Čur, ale záver už patril domácim, ktorí žiadne prekvapenie nepripustili a po prehre v Prešove a týždňovej reprezentačnej prestávke si napravili chuť. Okrúhlu 40-ku vsietil čerstvý reprezentant brankár Lukáš Ľuba a zverenci Samuela Mažára napokon zdolali Modranov presvedčivo 41-33 a v tabuľke si udržali 6. pozíciu za 5. Košicami, ktoré majú rovnaký počet bodov. Najlepším strelcom víťazného tímu bol 12-gólový Lukáš Pechy. Po 7 presných zásahov pridali Nikola Melník s Vladimírom Cvičelom. Modranov tradične potiahol nestarnúci Tomáš Čur, ktorý sa v tomto dueli zastavil na čísle 15. Talentovaný Marko Jurkovič pridal ďalších 8 gólov. Modré patrí v tabuľke 11. priečka. Siedme kolonike Handball Extraligy uzavreli dva nedeľnejšie súboje, ktoré žiadne prekvapenie nepriniesli a triumfovali v nich favoriti. Tatran Prešov cestoval na palubovku slovenského nováčika deň potom, ako v sobotu deklasoval toho českého, Strakonice, a svoj výkon dokázal v priebehu necelých 24 hodín zopakovať. Po prestávke zapríčinenej zranením sa do zostavy vrátili Lukáš Urban a Dominik Krok a do brány sa premiérovo po zranení postavila opora, brankár Igor Čuprina, a aj vďaka jeho zákrokom sa úradujúci majster dostal hneď v úvode do vedenia 3-0. Húževnatí Martinčania však tradične zbrane neskladali a v 7. minúte dotiahli na kontakt. Rovnaký kúsok sa im podarilo aj o 6 minút neskôr, keď po sérii troch gólov znížili na 6-7.
V ďalšom priebehu sa však už naplno prejavila palebná sila Tatrana, ktorý si vypracoval najmä zásluhou kvalitnej obrany a rýchlych brejkov spoľahlivý náskok a do šatní odchádzali Antlovi zverenci s vedením 20-11. Hneď po zmene strán zvýšil presným zásahom Tomáš Fech náskok hostí na dvojciferný. Druhý polčas bol už jasnou záležitosťou favorita, ktorý po trojgólovej sérii viedol na začiatku 46. minúty 29-16 a po ďalšej štvorgólovej 5 minút pred koncom 33-18. Prešov vyhral v Martine 35-19 a v tabulke mu naďalej patrí druhé miesto pred tretími bojnicami. Martin je 10. O najviac presných zásahov Tatrana sa postaralo 5-gólové trio Lukáš Urban, Pavel Hernández a Oliver Rábek. Rovnako 5 gólov zaznamenal Islandian v drese Martina Hákon Halldórsson. Hráči majstra si však dlho neoddychnú. Už v útorok ich čaká úvodný súboj A skupiny Európskej ligy, keď na svojej palubovke privítajú obhajcu trofeje portugalskú Benficu Lisabon. V poslednom stretnutí 7. kola hostil bratislavský ŠKP poslednú šaľu, ktorá do hlavného mesta pricestovala s 11 hráčov, z toho tromi brankármi, a tak tréner Kelemen nemal veľmi koho striedať a hostia sa snažili šetriť sily. Bratislavčania, ktorí ťahali šnúru 4 prehier, sa chopili svojej šance a žiadne prekvapenie na svoj úkor nepripustili. Za výdatnej pomoci brankára Michala Kolera, ktorý však chytal za veľmi kompaktnou obranou, dovolili súperovi otvoriť si strelecký účet až v 10. minúte duelu, keď sa o úvodný gól šale postaral Jakub Gera. Aj v ďalšom priebehu domáci na palubovke dominovali a hostia sa strelecky ozývali iba sporadicky. Prvý polčas vyhrali s Puchlákovci 23-7 a keď hostia zopakovali úvod polčasu aj po zmene strán a skórovali až v 46. minúte, bolo jasné, že si na konto pripíšu ďalšiu prehru. Obaja súperi sa stretli už v 8 finále slovenského pohára, v ktorom to vyzeralo veľmi podobne, no aspoň kozmeticky o čosi lepšie. Šala v ňom prehrala 15-35. V extraligovom zápase však ŠKP rozstrieľal svojho súpera 42-10 a v tabulke tak poskočil na 7. miesto. Šala uzatvára poradie a naďalej čaká na ďalší bod. Ten prvý a zatiaľ jediný ukoristil ešte v prvom kole za remízu s Topolčanmi. Po 7. kole ťahá 6-zápasovú šnúru prehier. Najviac gólov ŠKP nastrieľal 7-gólový Kristián Hala, o gól menej mal na konte skúsený Marek Mikéci, po 5 presných zásahov zaznamenali Daniel Varga, Oliver Oros a Tomáš Kysel. Najlepším strelcom Šalanov bol autor 3 gólov Tomáš Bogár.